Uplynulý týždeň krásne vystihuje politickú realitu našej krajiny. Začneme zľahka, v nedeľu sa v relácii vysypal pán poslanec Huliak a nevedno, či v dôsledku pádu alebo po zrelej úvahe sa hneď v útorok pohádal so svojím dovtedajším kamarátom Andrejom Dankom. Koaličné smetisko malo o 2 hašteriacich sa kohútov naviac a národné sily boli že vraj ohrozené. Ako sa ukázalo, koaličné smetisko fungovalo výborne a vo štvrtok jednotne odhlasovalo veľkú Ficovú zlodejinu pod krycím názvom konsolidačný balíček a ešte si k tomu aj zatlieskali. Ukázal sa aj pán poslanec Kotlár, ktorý dospel k záverom vyšetrovania neexistujúcej pandémie a závery boli ako z Akty X, akorát trápne. Myslím, že každému, komu zomrel príbuzný počas pandémie, tak musí pri Kotlárovi stúpať tlak, ale to pravdepodobne pri každom, kto vystupuje za túto vládu. A aby toho nebolo málo, pani ministerka Dolinková, tzv. Zúbková víla, nám oznámila, že končí z vlastnej iniciatívy a iba hlupák uveril tomu, že iniciatíva pochádza od nej a nie je to vlastne výhadzou od celej vlády. Kolegyňa pani Dolinkovej, pani Šimkovičová, ktorá je ďalšia adeptka na podobný scenár, zase bola v Spojených štátoch a nikto poriadne nevedel, čo tam vlastne za naše peniaze robila. To sa ale pri tejto koalícii už asi nikto nečuduje a priatelia, viac ako kedykoľvek predtým platí, že so zlom a hlúposťou sa bojovať musí, aj keď víťazstvo zatiaľ nie je v dohľadne.